Ciao. Čau, tě ľudí, a moje meno je Dakota a budete tu vidieť tieto sluchátka. Pomaličky. Pomaličky, pomaličky. Teraz vám ukážem mikrofón. A keď si to kúpite, tak tu budete mať takéto dva. Je to dobre, vidíte. Tu máte také dva obrázky, keď to vidíte. Vidíte to? A je to predsa, že takéto dlhé. Natáčam dole, lebo hore je mama. To dnešné video na budúci týždeň alebo pondelok natočím video Minecraft na Xbox 360. Dobre, dajte like. Nezabudnite ten môj kanál odoberať. A čaute.